Takže, decka, musím vás poprosiť o jednu láskavosť, a to je, aby sme všetci zasvietili svetlo. A ak budeme naozaj veriť, že to bude na niečo dobré, tak to pomôže. Tak ako dnes bojujeme za jednu skvelú vec, decka. Naplníme toto miesto svetlom, pomôžte mi mobilmi, zapaľovačmi, čím len chcete a... Samozrejme, že rátam s tým, že mi pomôžete svojim spevom spievať o láske. Čo povie tlač, absolútne ma to nezaujíma. Takže nemôžem počítať správnou podporou, aby ich zadržali. Dobre, tak tam pošli svoje jednotky a ja sa postaram, aby všetko dopadlo, ako má. Poďme rýchlo. Rýchlo.